Ale Angelika ide jasne dobre. Chodíš potom? Takže Katka s hostiami sú skvělí, môžete im kľudne zaslieskať. Na štart sám autor tohoto parkouru Paulo Kejsky. Takže Polovskej sú skvělí, na starte je Danka Makovičová a Amy. Amy je kráľovský pudel. Je nedeľa 11. maj 2014, nachádzame sa v Ivánke pri Dunaji na podujatí Ivanská Packa. No čo poviete, priatelia, takáto súťaž, kde sa nám zišla aj v Bernolákove. Veľmi pekné podujatie, trošku škoda, že nevyšlo počasie. A mimochodom dnes je aj Deň Matiek. A na štart príde Tak, Lenka všetkým Luterová. mamičkám všetko najlepšie k dnešnému sviatku. A pozrime si ďalšieho psíka, ako zdolá tieto prekážky. Uvidíme tento mladý tím, ako im to pôjde. A šikovný Havino. Alebo som ho prechválil? Tak ešte raz. Hop. A prekážka spadla. Ďakujem. Tu máme pani riaditeľku. Dobrý deň. Dobrý deň. Aké máte dojmy z dnešnej akcie? Úplne super, aj keď je počasie, aké je, ale sme spokojní. Prišlo Tak áno. veľa ľudí, prišlo aj tak. Koľko máte účastníkov dnešný rok? Prihlásených bolo 130. 130, vynikajúce. Fyzicky neviem, lebo niektorí prišli a potom hneď aj odišli, ako odsúťažili. Takže teraz akurát čaká sa na to posledné vyhodnotenie, kde zase pôjdu súťažiť víťazi z jednotlivých kategórií. Takže oproti minulému roku máte nárast účastníkov. Áno, minule sme mali 84. Chodníkového gradača. Počasie Sú si... nielen teda z Ivánky a okolie, ale sú vlastne všade. Áno, aj zo Záhoria. Áno, áno. Vynikajúce promo potom ste urobili tejto súťaži, podujatiu. Tak počasie si nenavyberáme, s tým nič nenarobíme. Už máme momentálne kategóriu large, to znamená najväčší psi, Najväčší, áno, áno. vzrastom zrejme, áno? Vzrastom, áno. To agility má také tie stupne. Áno, áno. A toto je nejaké občianske združenie, alebo proste skupina, ktorá sa aktívne venuje, Vážení áno? účastníci, už máme hotový cvičeniu guláš, psov. takže kto by sa chcel občerstviť, nech sa páči. No, naši žiaci tiež robia agility, tak ale toto je vlastne konkrétny klub a keďže naši žiaci tu majú aj v súťaži niektorých psíkov a tak. Ale Tak. teraz, čo sme boli v Topolčiankach, keď bol deň otvorených dverí, tak sme tu vystupovali s tými kynologmi našimi. Takže Super, takže sa dačo aj naučili. Áno. Tak to je pre dnešok od nás všetko.